Na medzinárodnom kongrese ITAPA máme prihlásený projekt elektronických služieb Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny a ide o elektronizovanie agendy štátnych sociálnych dávok. To znamená, že občania si môžu prostredníctvom elektronického občianskeho preukazu podať žiadosť o 39 typov štátnych sociálnych dávok. Z toho systému štátnych sociálnych dávok je možné vybaviť všetko. Medzi tie najpopulárnejšie patria samozrejme prídavky pri narodení dieťaťa, materská dovolenka alebo služby pre ťažko zdravotne postihnutých občanov, ktorí práve uprednostňujú ten prístup z pohodlia domova, ako státe na úradoch. Žiadna zo služieb, ktoré Ministerstvo práce ponúka, nie je možné podať bez elektronického občianskeho preukazu. Je to z pohľadu bezpečnosti a overenia osoby, ktorá si o tú dávku žiada. Projekty, ktoré boli naplánované v tomto rozpočtovom období a teraz skončia, sú naozaj prvou lastovičkou, to znamená, veľkým búmom sme zelektronizovali všetky alebo väčšinu agendy verejnej a štátnej správy. A následne teraz máme nové obdobie a niekoľko rokov na to, aby sme v tých službách pokračovali, aby sme ich optimalizovali a naozaj priniesli občanovi čo najpohodlnejšie a najbezpečnejšie užívanie služieb verejnej správy.